No chudáčik, ty sa nehambíš. No tak ho pekne zobuď. Moment. Vaše vystúpenie ako... Mr. Bean. Takže Mr. Bean, súťažiaci číslo 7, no to som teda zvedavá. No už netráp toho psíka, prosím ťa, už ho vyber. A to má byť čo? No tak aspoň sa predvedte, čo ste sa spolu naučili. Psík poslúcha, to je super. Nášmu moderátorovi.